ty si ešte nedal odber a like. Ale dal. No, tak poďme radšej na video. Takže čaute ľudia pri novom videu. Dúfam, že sa vám nové intro páčilo, to bude teraz v každom videu. Takže, teraz sa ideme vrhnúť na video z Minecraftu, ktoré bude také, že budeme stavať väžu pre čarodejníka. Je, Peťo. No. Takže tá väža pre čarodejníka bude taká vysoká a budú tam nejaké čarodejnícke veci, takže môžeme sa vrhnúť na video. Takže ľudia, zatiaľ tu stávame toto. Vôbec nevieme, aká bude strecha, to vôbec neviem. To sa vám priznám, to sme úplne nedomysleli. Ja ako to urobím? No tú strechu musíme robiť takú špicatú, aby to bolo také pekné. Takže tak. Ešte tu musím robiť jedno a zase sa vám ozveme, keď budeme mať hotovú akože hrubú stavbu. Ľudia, ja tu stavám akurát podlahu, urobili sme hrubú stavbu, tu budú dvere. Premysleli sme to tak, že bude tam akože rebrík a také. To bol môj plán, neviem ako Peťov plán. Peťo zase tam asi predstavoval niečo iné, ale to nevadí vôbec, že? A keby ste chceli vedieť, zase natáčam ja, nie Peťo. Teda nie, Peťo natáča, to sa pomýlil, nie, som sa pomýlil. On Peťo natáča, takže uvidíte zase iba moju postavičku, Peťovu nie. Toto by som urobil takto, ten rebrík hore. Zombíka ešte ľudia. Pár zombíkov tam hoď. Hej, a sa vám ozveme, keď budeme mať hotovú aj ešte toto jedno patro a potom dorobíme to druhé. A to je docela dobre, ty vole. Hej, takáto väža vedľa toho ľadového biomu, to je docela dobre. V ďalšom videu by som chcel urobiť vlastne niečo v tom ľadovom biome. To je diera. Tu bude čo? Ja ty už robíš to druhé patro. Ja už robím druhé patro. Tu bude takto zombík zavretý. A ja som myslel, že tuto dole budú zombíci a tuto hore bude akože... Ale že ešte bude jedno patro. Bude veľa patier, nie? No čak akože bude ešte jedno patro. Ja by som urobil, že 5 patier. 5 patier, tu chceš urobiť 5 patier. Však 4 patra pre tých zombík, pre každého zombíka a potom ale posledné Ale koľko zombíkov tohto chceš mať? 4. A potom to posledné patro 5. to budeme mať na tie elixíry a také. Nazdar. Čau. Dobre, takže ľudia, ideme tu urobiť akože ďalšiu celú pre toho zombíka. Čo, Peťo? Čo, Peťo, na kraji, lebo ja tu tiež pridentujem ako toho zombíka. Ja mám nápad, čo keby sme urobili celé akože toto, že bude pre zombíkov a tom takúto veľkú gulu, takú kocku a tam by sme mali tie veci. Vieš, čo myslím? Nie, fakt, že neviem, čo myslím. Nevieš, čo myslím? Proste si predstav, že strecha bude taká veľká kocka, kde sa bude dať dostať. Jako pivnic, ako poval, myslím, takú. Však teraz to idem skúsiť postaviť, OK? Môžem? Rozmýšľam, že... bude asi opakovať až do patra, akože nejakého... Až úplného, akože vrchu. Ešte jedno patro bude takto so zombíkom. A potom to ešte popridávame nejaké veci, samozrejme, ale... Nejaké kotlíky a také veci popridávame, ale že... potom tam budeme akože mať akože takú akože strechu a tam úplne hore budeme mať asi svoje. A to, čo tu počujete, tie nadávky, tak my to nie sme. Sú to nejakí ľudia, my sme family friendly. Niekedy tak zanadávame, ale nie, že úplne, že nadávame jak niektorí blbci. Že to bude vystrihnuté. To vystrihnem. To bude stačiť, alebo ešte? Neviem, ale poď sa pozrieť tu ku mne. Pozri sa. Ešte, či to mám ešte zvýšiť trošku. Dobre. To je dobre, tak ešte tam spravím tie také... Ale akože to je docela fakt akože taký extrém, také veľké.
Poď sa pozrieť, čo som tu urobil Počkej, ja dám zatiaľ. tam tieto ručky. Poď sa pozrieť, čo som zatiaľ urobil ja. Hneď prídem, bro. Hodil by sa tu torčka, lampáš, alebo sviečka. Torčka. A nie, to je tam lampáš, jeden tam lampáš tam to je. To je tam lampáš. A sviečku nie? Neviem, či to je jedno. Akože zase tak pekne to nevyzerá, to poviem, ale Oba. zase tak hrozné to zase není. Dobre, ja by som ešte tuto dal niekde sviečku, tuto takto. Čiže zoberieme sklo. Sklo, ty to chceš sklom, akože urobiť? Hej. No, to sú akože dobrý nápad. Kde je kresadlo? Sorry, že hovorím, že to vám kresadlo, tak my sme máme teraz. Flint and steel. No, my máme aj tak slovenský, máme tam slovenský dubbing. Tak, keď to tak hovorím, idem sa pozrieť k tebe dole. Týmto by som to ešte takto urobil. Sklo. A taký výhľad z toho nebude, ale zvonku to bude vyzerať pekne. Cash. Oh, wow. Wow. Akože fakt wow. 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 Fakt krásne si to urobil. Ja už začnem tam dávať tie knihy, akože knižnicu idem robiť. Dobre? Ja mám strašne nedobrý nápad. Ale ja by som to zasklil, toto hore. Nedávaj tam kameň, pretože urobil zo skla. Toto bude taká naša bejska, aby som povedal. No hore, že akože strecha bude sklenená. Či? Ako to myslíš? Strecha bude sklenená? Či... Nie, akože, no, že akože nie strecha, ale že akože to čo tam je kamenné, čo tam je kamenné, No. že by akože bolo Sklenené? Hej. Počkej, to mám zase všetko prestavať? No, sám, tak akože môžeš to byť aj takéto, len že by to niekde boli. Ja myslím vlastne, že pozeraj. Že takto, čo by som postavil takto sklo, aby som urobil takú strechu. Nech nám sem neprší. Mám tak spraviť? Alebo to mám z kameňa spraviť? Ale však urobím aj z toho kameňa, nie? Nebude to dobre? Tak akože môžeš to robiť aj z kameňom, to je jedno. Poď sa pozrieť z tejto strany. Peťo, poď sa, aha. Robím. Ľudia, povedzte Peťovi, nech sem príde, že to je úplne nakrivo. To má tak byť. Nemá byť takto nakrivo. P. Slaté o dva bloky nakrivo. Musíš to posunúť o jeden blok tam. Ty si to proste pokazil. Ale Takže potom na tejto strane proste znič, tieto dva bloky, akože tuto, dva bloky to Tuto? znič. Kde je tuto? Na tejto strane. Tuto? Áno, tam, dva bloky znič a urob to tak, akože, že by to posunul. Lebo si to postavil zle. Vidíte, Peťo to postavil zle, ale toto bude všetko, asi keď to dostávame toto. Akože, vyzerá to jak nejaké veľmi zle, ale to nevadí. Na konci videa vám ešte niečo ukážeme. Čo je fakt akože, čo vás strašne vytočilo. Ale že brutálne vytočilo. Dobre, teraz to ešte musíš vyplniť naspäť. Tak strašne páči, Peťo, ako si to dokašľal. Bro, tak a čo? Je pri mne? Možno by s tým pomohol. Z chýb sa učíme, ako sa hovorí. Presne. Vidíte?
Dobre, teraz idem dokončiť tú strechu. Vieš, čo ma napadlo teraz? Akože teraz ma napadlo taký skvelý plán. To by sme to urobili presklené. Takto. Však to som hovoril celú dobu. Jaj. Dobre, povedz, jak to hovoril, tak to napíšte do komentárov, lebo ja neviem. Ja som to hovoril, že môžeme urobiť takúto sklenenú strechu. Som to celú dobu hovoril. Dobre, jak to hovoril, ľudia, napíšte do komentárov, lebo ja... Už tam daj to sklo, lebo ja to dokončím tuto vnútri, lebo ty si jak. O ten pot. No. Teraz sem idem dať tie knihy. Ale teraz to vyzerá akože o dosť lepšie. No, sme to tak zlepšili. Vyzerá to tak ako taký veľký... niečo. Dobre to vyzerá. Dobre to vyzerá. Dám sem trošku tých lamp, nech tu nie je také tmavé. Daj tam všade tie lampy, lebo... Tmavé to tu je jak. Nedívajte sa, že tu dávam furt príkazy. Jaké príkazy dávaš? To aby bolo deň. No, lebo nám sa potom na hovno stáva. Toto dáme, zahodíme všetko, toto všetko dáme sem. To už docela dobre, ty vole. Akože, za to, že tu nebolo nič a na tomto serveru sme urobili ďalšiu vec. To je docela dobré. No to je docela aj pokrok, lebo chceme vám oznámiť, že prišli sme na tento server. A náš ring bol odpálený. Presne. Náš ring bol odpálený a teraz sme vám chceli ukázať, tak poďme im to ukázať. Počkaj, idem dať sem ešte jednu vec, nech to pekne vyzerá. No idem, hneď prídem. To je to aj tu YouTube logo z toho začiatku videa. To si tu necháme celú dobu, lebo je to znak, že sme že sme youtuberi a mne sa nedá ísť dole. Okay, ako rebríkom, vidíte, ako ide rýchlo, jak flash. Dobre. Poď sem, zatvor dvere za sebou. Tak ideme. Takže ľudia, vám to ukážeme. Trošku som to, no to, čo je tam ešte to biele, tak toto, čo je tu biele, po čom chodím, no tak to som teraz chvíľku dostával. No, to dostával. Takže na celé to bolo odbuchnuté. ďalšom dieli budeme opravovať tento ring. Môžeme to urobiť aj z toho short. No, dobre. Keby ste chceli, a akože tu bude z tohoto videa všetko, takže... Asi čau.